trawiczką. Nie zjedzibuję, się myślę, że to trawiczka, nie? No, nie bój się. Tu jest? A drugi nie chce. No. Dobrze. Miestny odbor Matice Slovenskej Žarnovici vás vítam na tomto dnešnom pašiangovom sprievode v maskách. Oproti minulým rokom trasu trošku skrátime, pretože sa niektorí sťažovali, že ich nohy bolia, potom je špatné počasie, potom je zase pekné počasie, takže trasa bude trošku skrátená. Obereme sa smerom popri dole ku Klakovskému potoku, potom k dennému centru seniorov, opačným smerom popri požiarnej zbrojnici, hore pomedzi cintorín a novú bytovku a potom tá trasa už vlastne bude ako zvykla bývať predtým naproti teda okolo 48 bytových jednotiek, viacinovo účelové detské ihrisko, Žarnovická energetická a vrátime sa sem o nejakú hodinku. Mám ja chlapca, čo ma miluje, hej! Ale
môžem. Až môžeš. Ak môžem. Ale s touto stranou. Trafno, musíš. Tuto stranu je mekša, vieš. No Janko, tlač. Ja budem tlačiť a ty len ho. Všetko. Helám, nechci toto. Chcem mu naliať a nechci. Ale my to dokopli. Dať si tú sraninu. Dostala som jeden cukrík. Má viacej rozumu, ako si nechce. Nemôžu byť obidva jeho. Dobre, sadaj, idem. Thank you.
ona nie nie. Ja odídem, Bože môj, povadrujem, a ty sama zostaneš. Milé, že? Zatieskaj, ujú ťa zábere, vidíš, pôjdeš do kamery, krásne. O to jednoduchšie bude ich vyhodnotenie.
Takže dohodli sme sa asi takto. Čo sa týka dospelých. Takže tí najúspešnejší, čo boli tajomná dvojica, vy dvaja. Máte spoločné ocenenie, potom sa odchodíme, ešte poďte tam ďalej, nech sa páči, na ľavo poďte tam. Potom tu máme ešte tiež tak kolektív, a to boli dvaja Ježkovia, alebo Ježice. Áno, a ty sa táraš. Ježkovská dvojica, nech sa páči, ako dospelí. Ďakujeme pre Boha. No a čo nám ostáva, akože ďalšie skupinové ocenenie pre kuchárky, spoločne. Tak sa páči, tá kuchyňa. Nikto nechce. Takže, trojica najlepších masiek. Policajt. Takisto poď tam. Potom tu máme ešte kuchárik. Yeah. Nech sa páči. A labuť. Nech sa páči. Takže toto sú ocenené masky, tuším skoro všetky. Prepáčte ostatní šišky, môžete mať tam dojesť. Poprosím vás, aby ste, že tretina Fašiangového sprievodu bola ocenená. Chliače Ježica. Ďakujeme ešte pekný zvyšok večera a pekný Fašian najkrajšiu popolcovú stredu a nech je potom veľmi.